S vlaňajšou štatistikou dopravnej nehodovosti by sme aj mohli byť spokojní. Pravda, ak konštatujeme, že na našich cestách zomrelo menej ľudí, ale vždy je čo zlepšovať. Dôležitú úlohu pritom zohrá aj oddelenie BECEP na ministerstve dopravy, ktoré dostalo nového lodivoda. BECEP má v tomto roku možno v pláne sa viac svojimi kampaňami zamerať na takú, by som povedal, najrizikovejšiu skupinu, ktorá stále v rámci celého sveta za volantom prevláda. A to sú práve ľudia s čerstvým vodickým preukazom, ktorí ho získali a nemajú ešte dostatok zručností a skúseností. Takže aj my tento rok máme v pláne nejakým spôsobom spraviť nejaké akcie pre stredné školy, pre žiakov 3. a 4. ročníka a ukázať im, čo ich čaká za volantom a možno kde by tá zodpovednosť mala byť na akej úrovni. Túto cieľovú skupinu je ťažké o niečom presvedčiť. Budeme vysvetľovať, trochu strašiť a ukazovať, ako funguje tá realita, pretože častokrát človek, ktorý si nevie predstaviť, čo sa za tým rizikom skrýva, alebo čo všetko sa môže stať, tak je ochotný ho podstúpiť, ale možno keď raz uvidí, kde tie následky môžu byť, ako to možno vnímajú policajti, ktorí prídu priamo už k tej nehode a vidia tam, čo sa tam stalo, ako to vnímajú záchranári, ktorí by sme veľmi radi použili pri tejto spolupráci, tak to môžu byť také reálne výpovede pre mladých ľudí, ktorí im ukážu, kde to všetko môže skončiť, keď sa nechovajú zodpovedne. S dopravnou výchovou asi treba začať už v ranom veku, čo najskôr. Určite, ako to je úplne holý základ, pretože tá zodpovednosť nielen za volantom, ale možno všetobecne aj k životu začína už pri malých deťoch. Spustili sme teraz v komunikácii so slovenskými železniciami tiež taký maličký projekt ohľadom výučbových knížiek, ako sa správať bezpečne pri prechode cez železničné priecestia a chystáme možno pre nich tiež také maličké, by som povedal, audiovizuálne možno filmíky, ktoré budú ukazovať tiež aj malým deťom, ako by sa mali správne chovať a čo znamená možno červená, zelená a tak ďalej, kde sú tie bezpečné miesta pri prechode v sprievode dospelého. Tu by mali pomáhať aj detské dopravné ihriská. Kedysi áno, určitý počet ich aj dnes funguje na Slovensku, sú aj pevne postavené, sú aj mobilné. My teda sa snažíme využívať hlavne tie mobilné pri nejakých tých roučov, ktoré plánujeme, aj v minulosti sme robili v rámci Slovenska, takže verím, že aj tento rok túto tradíciu trochu oprášime a opäť budeme chcieť navštíviť možno školy, v ktorých sme v minulosti neboli. Výchove pomáhal aj mobilný BECEP. Bude pokračovať? Verím, že áno, pretože je to atrakcia, ktorá sa pomerne dobre osvedčila. Ľudia si mohli sami vyskúšať a vidieť, čo všetko sa môže stať, ako by mali pristupovať možno aj pri dopravnej nehode k iným účastníkom cestnej premávky, ako podať prvú pomoc je niekedy dosť dôležitá vec a nie každý to má priamo nacvičené. Takže aj to je súčasť mobilného BECEPu a samozrejme aj pre deti, ktoré si budú môcť vyskúšať prejazd cez mobilné ihrisko. Čo pripravujete v najbližšej dobe? V najbližšej dobe teraz úplne aktuálne chystáme účasť na autosalóne v Inchebe a verím, že sa nám tam podarí dotiahnuť do finále simulátory, ktoré budú ľuďom ukazovať, čo sa deje s človekom pri autonehode pri čelnom náraze a ešte atraktívnejší možno bude simulátor prevrátenia, kde teda keď si vodič sadne a celé auto sa s ním prevráti hore nohami, tak bude musieť buď odtiaľ výjsť, alebo ak si teda nebude trúfať, tak ho vrátime naspäť, ale aspoň aby zažil tú rotáciu toho vozidla. Budeme veľmi radi, keď si to veľa ľudí príde vyskúšať, aby to zažila na vlastnej koži. Hoci BECEP už niekoľko rokov nie je samostatným vládnym výborom, stále plní funkciu koordinátora a spolupracuje aj s inými ministerstvami. Na aktivite jeho ľudí záleží, či sa podarí dopravnú výchovu dostať na úroveň, ktorá by zachránila ešte viac ľudských životov. Lebo život je podstatný a nenahraditeľný. Uvidíme, čo priveje nový vietor.